Krásny večer vám želám, všetkých vás tu vítam, aj tých, ktorí budú počúvať neskôr, možno zo záznamu. Moje meno je Marika Murínová a dnes som si vybrala pre vás tému, prečo mať balancer biotopping zo spoločnosti Greenway Global v každej domácnosti. Poviem to asi tak troška obšírne najskôr a potom sa zamerám na konkrétne balancery. Pre mňa sú balancery spoločnosti Greenway Global unikátne v tom, pretože pomáhajú nám ako ľuďom k zdraviu. Na začiatku som mala voči ním taký, že troška odstup, ale keď som si následne kúpila balancery domov a začala ich skúšať, som si uvedomila neskutočne dôležitú vec pri nich. Určite každý jeden poznáte, ja tu mám iba takúto škatulu Psyllium. Psyllium je vlastne jemná vláknina, indická vláknina, ktorá vlastne nabaľuje všetky prílepky a všetky nečistoty z nášho tráviaceho traktu, či je to tenké črevo, či je to hrubé črevo, a posúva ich vonku v rámci stolice, jednoducho na toalete, viete kde. Prečo je to pre mňa veľmi dôležité? Venujem sa zdraviu a jednoducho pre mňa je to hrubé črevo, ako pre každého jedného z nás, veľmi dôležité. Je to naše dieťa, o ktoré sa musíme starať. Prečo sa oň musíme starať? Z toho dôvodu, pretože jednoducho základom toho, kto sme. Čo sa týka zdravia v rámci tela. To, ako fungujeme, ako sme aktívni, či sme zdraví, či sme chorí, či sme unavení. Jednoducho, pokiaľ my sa o to črevo nebudeme starať, ono nám to patrične dá najavo. A myslím si, že mi každý jeden dáte za pravdu, že nikto z nás nechce byť chorý. Takže musíme sa o to svoje dieťatko starať a pre mňa balancery, biotoppingy prišli ako vhod. Ešte vám chcem k tomu povedať toľko, vlastne toto boli moje základné knihy, vďaka čomu som si uvedomila rakovina hrubého čreva, alebo prevencia voči rakovine hrubého čreva a patogény a parazity od doktorky Horáčkovej. Ešte k tomu patrí jedna kniha, je to od pani doktorky Nataši Campbell-McBridge a volá sa Syndrom trávenia a psychológie, kde vlastne všetci títo traja ľudia, úplne nezávislí lekári, hovoria o tom, ako je veľmi dôležité sa starať o naše hrubé črevo, aj tenké črevo, celkovo o trávenie. Pretože, ako všetci vieme, v hrubom čreve je základ imunitného systému. A nielen základ imunitného systému, ale ja som si uvedomila, približím to takto, máme tu vlastne, začína to týmto spôsobom. Toto je vlastne vzostupná časť hrubého čreva priečna okolo žalúdka, popod žalúdok a zostupná konečník. Vlastne každá tá časť hrubého čreva je napojená na konkrétne orgány v našom tele. A vďaka hrubému črevu dochádza cez nervové zakončenia k výžive a našich orgánov cez tieto reflexné zóny. Hej. Keď to zoberiem, v tejto priečnej časti máme priedušky, priedušnicu, hltan, pľúca, hrtan. Hej, tieto dve najhoršie dostupné časti, to sú kľúčky hrubého čreva, pravá a ľavá. A toto je problém srdiečka a žalúdka, pankreasu. Dobre som povedala, nie, pečen, žlčník zle ukazujem obrazovo a tu je žalúdok, štítna žľaza. O čom vlastne chcem hovoriť a prečo ma ten biotopping zaujal, je z toho dôvodu, pretože vlastne biotopping je vláknina. Tak ako som na začiatku hovorila, Psyllium je vláknina, ktorá aktivuje našu peristaltiku, pomáha k vyprázdňovaniu. Lenže čo sa deje? Psyllium naše čreva pri pravidelnom prijímaní vyšramuje, ľudovo povedané. To znamená, vyhľadí až tie nervové zakončenia, kde je vstupná brána do tých našich konkrétnych orgánov. Ja keď som si pozrela naše biotoppingy, zloženie, tieto biotoppingy majú zloženie granulát z ľanového semiačka a granulát z čiernej rasce. Pre mňa je to úžasná vec z toho dôvodu, pretože
Tým, že je to granulát, je narušená povrchová štruktúra toho semiačka, či je to čierna rastca, alebo je to ľanové semiačko samo o sebe. Tým pádom dochádza v rámci prijímania tohoto toppingu ku výžive našich, na jednej strane traviaceho traktu, k regenerácii nášho traviaceho traktu a následne k výžive. Prečo o tom hovorím? Z toho dôvodu, pretože možno viete, možno neviete, ľanové semiačko samo o sebe a olej z ľanu ako takého je obrovská zásobáreň prírodných zložiek, čo sa týka mastných kyselín, ktoré sú v rámci vlastnosti protivírusové, antibakteriálne, fungicídne, protirakovinotvorné a toto vďaka týmto našim biotoppingom dostávame do tela. Čiže my tým, že každý deň si dáme jednu čajovú lyžičku tohoto nášho biotoppingu, či je to sladká chuť, alebo slaná chuť, ja mám tieto dve, vidíte, sú rozbalené. Je ešte jedna, ktorá obsahuje hrušky a figy. Vďaka tej jednej čajovej lyžičke my vlastne príjmeme mastné kyseliny, ktoré nás aktivujú, ktoré nám aktivujú trávenie, ktoré nás ako ľudí aktivujú v rámci nervových zakončení, v rámci nervov samo o sebe, v rámci orgánov ako takých. To isté robí aj vlastne čierna rastca, alebo olej z čiernej rastce, alebo granulát z čiernej rastce, keď je vlastne to semiačko ako také narušené. Takisto nielen, že je protizápalová, ale dokonca sama o sebe rastca, ktorá je základom týchto toppingov, ona jednoducho funguje tak, že ako keby, nie ako keby, ale ona dokonca bojuje v našom tele v rámci imunitného systému, pomáha imunitnému systému v boji proti rozmnoženiu buniek, čo sa týka kostnej drény. Čiže pomáha nášmu telu bez nášho vedomia, aktivuje nás k zdraviu ako takému. Ďalšia vec je tá, či ľanové semiačko alebo čierna rasa sú obrovsky protizápalové. Rehabilitujú cez hrubé črevo, tak ako som vám spomínala na začiatku, všetky dôležité orgány v našom tele, raz sa keď to zoberiem v rámci dýchania, dokonca až bronchitídu, v rámci čreva, tým, že naša pokožka je párovým orgánom k hrubému črevu a to, čo máme v hrubom črevu, to máme na našej pokožke. Či je to v rámci tváre, v rámci hrudníka akné, či je to psoriáza, lupienka a všetky takéto záležitosti. Vďaka biotoppingu vlastne vy už dopredu pracujete na prevencii svojho zdravia, aby pri nejakej stresovej situácii, pri nejakej záťaži cez stravu, pretože veľakrát sme gurmáni a hádžeme do seba 5. cez 9. Jednoducho, vďaka tomuto biotoppingu my pracujeme na prevencii proti týmto nežiaducím defektom v rámci pokožky alebo v rámci konkrétneho ochorenia. Ako som spomínala na začiatku, vlastne toto, čo som doteraz rozprávala, ľanové semiačko a rastca sama o sebe je základ. A potom máme dva druhy sladkých biotoppingov a jeden slaný. Budem teraz rozprávať o sladkom, čo sa týka zázvoru a slivik. Poviem vám, tento milujem. Používam ho do palacieniek, do dolkov, proste do myslí, keď si robím raňajky z osených vločiek a k orieškom. Dá sa všetkými možnými cestami. Dokonca ho môžete len tak samo o sebe zamiešať do pohára vody, vypiť len každá jedna vláknina na to, aby plnila svoju funkciu, potrebuje pitný režim. Čiže na to, aby vám splnila ten účel, pre ktorý tento biotopping budete jesť, potrebujete ten pitný režim, pretože jednoducho ona z vás potom nedokáže výjsť a zasa všetko to, čo v hrubom čreve stojí, pôjde cez pokožku vonku. Čiže sa vám môže čiastočne zhoršiť stav. Takže je dôležitý pitný režim. Prečo som si ako prvý vybrala zázvor a slivku? Zázvor z toho dôvodu, pretože niekedy sme, poviem, v takej stresujúcej situácii, stiahne sa nám žalúdok alebo riešime nejaké vzťahové veci, vzťahové problémy. A vlastne zázvor je unikát v tom, že rieši nevoľnosť. A dokonca až do takého
poviem až do takého stupňa, že v mozgu máme centrum, ktoré reguluje dávenie. Čiže vlastne, keď vy budete fungovať cez zázvor, či v rámci tohoto biotopingu, alebo čerstvého zázvoru, alebo granulovaného zázvoru, hlavne pri takých veciach, ako je nevoľnosť v rámci cestovania, alebo nedaj Bože pri chemoterapii, alebo v rámci pooperačných stavov, keď vlastne funguje anamnéza v našom tele. Jednoducho viete, ktorí ste boli niekedy v takýchto poviem stavoch, jednoducho to telo nepúšťa, to trávenie nepúšťa a vy potrebujete akutne nabrať silu. A práve tento zázor je v tomto unikát, že pomáha tráviť, pomáha štartovať metabolizmus k tomu, aby proste to telo začalo pracovať, aby imunita v tých črevách začala pracovať. A ja som si ho vybrala z toho dôvodu, pretože nakoľko mám 3 práce, jednoducho človek si to neuvedomuje, ale adrenalín funguje. Jednoducho adrenalín sa hovorí, a to je aj pravda, aj tichý zabijak srdca, pretože jednoducho ste v kuse v napätí. Prišla taká situácia, že som sa nevedela uvoľniť. A práve vtedy prišli do tejto spoločnosti tieto naše biotopinky a ako náhle som ho začala používať. Až vtedy som si uvedomila dôsledok tohoto biotopingu na tele človeka, že fakt zaktivovalo moje tráviace šťavy, zaktivovalo moje trávenie a jednoducho ja som proste mohla na novo začať fungovať. Poriadne som sa vyprázdnila, pretože tá vláknina v rámci ľanového semiačka rastie ako taký pozbiera strávenia cez tie nervové dráhy a je takéto napätie, ktoré si nebudeme klamať, máme každý jeden, hej. Takže v rámci podnikateľskej činnosti, v rámci aj poviem, či vzťahov, to je jedno. Takže pre mňa je zázvor topka. A zázvor v rámci toho všetkého rieši aj vredy v rámci žalúdka, v rámci dvanástnika, dokonca vlastne ako keby tak drží pod kontrolou baktérie, ktoré spúšťajú Helicobacter pylori. Dokonca pri takých stavoch, ako je ulcerozná kolitída alebo Crohn, nemusíte sa báť, môžete ho začať po malých dávkach používať, až postupne stúpať, ale maximum 1 čajová lyžička za deň stačí na to, aby vaše trávenie pracovalo. Pri tých ochoreniach, o ktorých som hovorila, tam treba začať pomaličky, pretože predsa je to vláknina a jednoducho tie črevá sú nahlodané, sú v zápalovom stave. Jednoducho aj ten pohyb je taký ťažkopádny, treba na to dávať pozor. A tak ako pri psíliu, aj pri týchto biotopinkoch je nielen dôležitý pitný režim, ale aj upravená správa. Nemôžeme chcieť, príklad poviem, schudnúť alebo riešiť nejaký zdravotný stav alebo proste psychiku, pokiaľ budeme do seba hádzať 5. cez 9., pretože pod tými prílepkami, ktoré máme v črevách, v tráviacom trakte, jednoducho sa drží zápal, sa drží plynátosť, ktorá musí odísť vonku z toho čreva, pretože keď neodíde, spúšťa všetky tie rakovinové stavy, zápalové ťažké stavy, ktoré nechceme v našom tele. Takže je dôležitá aj tá upravená strava. Stačí pridať k varenej strave zeleninu, hej, a už proste napomôžeť k tomu, aby tá akcia toho čreva bola taká, ako má byť. A ďalšia vec je aj tá, že vlastne pokiaľ my nebudeme dodržiavať tú stravu a nezačneme sa o seba starať o svoje dieťatko, proste on nás to dobehne, či sa nám to páči alebo nie. Niekde príde výhybka v rámci toho čreva a možno väčšia stresová situácia, on nás to dobehne. Takže, ale v tomto prípade je to pre mňa unikát. Čo sa týka, mám tu slivky. Slivky takisto, sú také, jemnejšie preháňadlo. Ale nie je to preháňadlo ako preháňadlo, ono je to o tom, že vlastne hlavne v rámci zápchy, v rámci kolíky uvoľňujú čreva, ale zasa bez pitného režimu to nedáme. Proste jednoducho tie slivky pomáhajú k tomu, aby tie črevá pracovali tak, ako majú, aby cukor v krvi bol tým, že vlastne hlavne tie kľúčky, ako som hovorila, v tom hrubom čreve sú ťažko prejazdné pre nás bežných ľudí.
jednoducho, aby ten cukor v tej krvi bol v norme, pretože keď sa to tam všetko premnoží, zasa vznikajú baktérie, kolabuje nám pankreas a tým, že sa nestaráme o svoje tela, proste v tých črevách máme 5 až 7 kg balastu, nánosov, ktoré proste nám ubližujú, nikto aj viacej. Takže keď sa zbavíme vďaka týmto topingom, aj vďaka týmto topingom nánosov, máme vyhraté. Už nebudeme prvý v rakovine hrubého čreva, možno 5., možno 10., ale jednoducho v prvom rade nám bude dobre a budeme pracovať na svojom zdraví. Čo je dôležité, ja tu budem čítať, a okrem iného vlastne tieto biotopingy obsahujú erytritol, tak aby som sa správne, erytritol, čo je vlastne melónové sladidlo. Vlastne toto melónové sladidlo, ono je prírodné. A čo to znamená? To znamená, že nekvasí v našom tele, je to jednoduchý cukor, ktorý dokonca ani nespôsobuje zubný kaz v rámci našej ústnej dutiny. Čo sa týka glykemického indexu, má 2 a 0 kalórií, čo je úplne že super, hlavne pre nás ženy. Takže môžeme si ho dopriať a jednoducho za mňa v tomto prípade topka. A ešte ďalšia vec, obsahuje plod topinamburu. Topinambur vlastne takisto pomáha regulovať cukor v krvi. Je to niečo podobné a zázoru vôbec ako koreň. Je to také pre nás také prirodzené probiotikum pre telo. A dokonca pomáha k zdraviu vlasov ako takých, hej. Tým, že obsahuje dráslík, pomáha v rámci metabolizmu, čo sa týka močovo-pohlavnej sústavy, pomáha v rámci, tak ako hruška, o ktorej budem hovoriť, že vlastne udržiava tú hladinu vody v našom tele v rámci močovo-pohlavnej sústavy a tým pádom vlastne nám ako by som povedala, aktivuje všetky naše základné funkcie v tele. Bez draslíka by všetky tieto základné funkcie začali spomalovať, zastavili by sa a prišla by následne smrť. Hej, takže my ten draslík potrebujeme. A čo je pre mňa ako, toto zase inak ukážem, ďalší biotoping má slanú chuť. Je tu rozmarín a mandľa. A obsahuje to ešte ďalšiu vec, ak sa nemýlim, ružovú himalajskú soľ. A tento rozmarín pridávam k mäsu do šťavy, alebo keď chcem mať ryžu s chuťou takých bylín, takú inú na výmenu. Takže u mňa potom pridávam túto slanú chuť. A zasa, bola som veľmi prekvapená, keď som tento topping rozmiešala vo vode. Normálne tam vidíte kúsky rozmarínu. Normálne tá vôňa, tak ako pri tom sladkom, aj pri tomto slanom, proste jednoducho to cítiť po tých zložkách, o ktorých tu rozprávam. Takže a pre mňa, tak ako som hovorila, ten základ je tam to ľanové semiačko a rastca ako taká a potom je tam následne mandľa a rozmarín a tá ružová himalajská soľ. Keď zoberiem ružovú himalajskú soľ, ja ju mám doma vlastne v hrubých zrnách a pravidelne každý deň si ju dávam len z toho dôvodu nejaké 2-3 zrniečka, pretože dezinfikuje ústnu dutinu. A hlavne takí ľudia, ktorí majú začínajúcu paradentózu, majú problémy s aftami častými, alebo zápal mandly, alebo hrtanových prstencov, alebo väčšinou my ženy po pôrodoch, alebo v rámci panvového dňa po operáciách máme problémy s mučením ako takým, že jednoducho ten úbytok, ale aj muži, hej, že fakt už to je o takom ucikávaní a nie o pravidelnom cikaní a aktívnom cikaní. Práve táto himalajská soľ vlastne spevňuje zvnútra sliznicu močového mechúra a tým pádom vytvára v našom tele priestor zasa pre zdravú flóru. Jednoducho nedržia sa v nás baktérie, vírusy, všetky tie hnilobné veci, pretože tá schopnosť dezinfekcie je fakt, či v rámci tráviaceho traktu, či v rámci močovo-pohlavnej sústavy uniká.
Keď som pozerala to zloženie a videla som YouTube, tak som sa pousmiala, pretože sama pociťujem, keď ju pridávam do jedál, vlastne keď pridávam do jedál tento topping, už mi tak nejde chuť po tom, že idem do potravinovej skrine a idem priamo po tej himalajskej soli, že tú dennú dávku mám perfektne naplnenú. A ďalšia vec je tá, že mandle, hej. Sami o sebe viete, že mandle vo svojom zložení jednoducho sa pridávajú či do kozmetiky, či máme mandľové mlieko na pitie, mandľový olej, ktorý obrovsky prispieva na regeneráciu našej pokožky, výživu, na vláčnosť. A tým, že vlastne my máme tu mandle v tomto zložení, že to nie je iba na tej povrchovej úrovni, ale je to aj z vnútornej strany v rámci tráviaceho traktu. Tak ja som si fakt uvedomila, že to nie je iba o tom, že mám vlákninu, že iba nejakým spôsobom to telo detoxikujem. Lebo zdravie prichádza do tela človeka nielen tým, že sa čistí, ale musí byť vyvážená. Prísun potravy a prísun nutričnej výživy a výdaj jedov v rámci potravy, ktoré sa v nás kumulujú, v rámci voľných radikálov, ktoré dýchame, v rámci, poviem, nervového zaťaženia, ktoré máme. Čiže vtedy je to zdravie, keď je aj detoxikácia, ale aj príjem nutričnej výživy. A mne sa to v týchto biotoppingoch spája. Vlastne mandľa ako taká, mandľové orechy, zvláčňujú sliznicu nášho tráviaceho traktu. Čo vlastne pre mňa znamená, tým, že ja mám zvláčnenú a nie vysušenú sliznicu tráviaceho traktu, to znamená, že do mojej sliznice sa nezažierajú zasa baktérie, vírusy, patogénne látky, ktoré neskôr v mojej nepozornosti alebo pri oslabenom imunitnom systéme spôsobia to, že ochorím. Ja nechcem byť chorá, mňa choroba bolí, dúfam, že ani vy nechcete byť chorí. Ak vás choroba nebolí, tak ako super, ale mňa choroba by bolela. Ja toto nechcem. A čo sa týka rozmarínu, vlastne rozmarín sám o sebe, keď ho dám z vonkajšej podoby, tak vlastne uvoľňuje svalové napätie. Sám o sebe to isté zvnútra, rozmarín uvoľňuje svalové napätie, rehabilituje nervovú dráhu, pomáha v rámci dýchania. Dokonca také veci, že keď, poviem, ste v nejakom krči a máte ten žalúdok stiahnuté, tráviace žľazy, že je tam prekyslenie organizmu a vy si dáte tento biotopping a jednoducho ten rozmarín začne pracovať takým štýlom, že sa vám uvoľní dokonca tlak na hrudi, to dýchanie samo o sebe, pretože aktivuje dýchanie. Rozmarín v rámci svojho zloženia spolu s tou himalajskou soľou a s tými mandľami dokonca pomáha ľuďom v rámci rakoviny pankreasu. Pomáha ľuďom, rakovina pankreasu je brutálne premnožené teraz ochorenie v rámci Slovenskej a Českej republiky. Ďalšia vec je tá, že pomáha v rámci menopauzy. Hej, udržiava hladinu vody v tele v takej rovnováhe na to, aby to proste telo fungovalo, aby ten cukor v krvi pracoval tak, ako má v prospech nás, aby sme mali energiu a nie, aby nás to trávilo. Ďalšia vec je tá, že vlastne každé jedno, tak ako som povedala, obsahuje to melónové sladidlo, okrem tohoto slaného, tento slaný to neobsahuje. A tento slaný obsahuje ešte takisto aj ten topinambur a pšeničné otruby. A môže nastať taká zmienka o tom, že a čo tí, ktorí majú príklad celiakiu, alebo ja neviem, toho Crohna, alebo ulceróznu kolitídu, ako aj oni by to chceli vyskúšať. Môžu, nemôžu? Môžu, nemusíte sa dať. Je to tak šetrne spracované, že to fakt dáva do poriadku črevnú flóru a aj na vás mysleli ľudia, ktorí vlastne robili vývoj týchto našich biotoppingov. Nebude vás to blokovať, nebude vám to spúšťať stavy, ktoré by ste mali inak v rámci pšeničných výrobkov. Krásne vám to zrehabilituje tú črevnú flóru. A ďalší biotopping, ktorý nemám momentálne,
Ale tým, že som sa pozrela vlastne, čo obsahuje dneska, hlavne hrušku a figy. Pre mňa je to zase unikát v tom, pretože keď si zoberiete prierezom a výzorom, ako vyzerajú hruška a figy, vlastne kopírujú naše pohlavné orgány u mužov, u žien. Figy, čo sa týka vaječníkov, semeníkov, áno, vaječníkov, semeníkov, prsných žliaz, čo sa týka hrušky v rámci maternice, prostaty. Pre mňa je to v tomto unikát, pretože sama o sebe hruška, poviem, je nerozpustný polysacharid, ktorý poviem, plní takú funkciu, že plní tie naše čreva a zbiera ako starostlivá mamina, proste, že upratuje všetko to, čo v tom našom hrubom čreve jednoducho je. Obsahuje obrovský potenciál, ako som hovorila, vitamínu K, ktorý nám pomáha vlastne v rámci orgánológie ako takej v našom tele, hej, že jednoducho permanentne sú tie naše orgány v takom pohybe, tým pádom dochádza k výžive aj k čisteniu. Ale čo je pre mňa dôležité pri hruške, a to by som chcela povedať, vlastne hlavne v dnešnej dobe sa stretávam s tým, že veľa mamičiek má strach z tehotenstva a má strach z toho, že keď otehotnejú dieťatko, bude mať nejakým spôsobom vrodené chyby, vady. Práve hruška obsahuje obrovský potenciál kyseliny listovej, ktorú keď sa pripravujú na tehotenstvo, alebo už sú v rámci tehotnosti, keď prijímajú, pomáhajú vlastne k tomu, aby tým, že to prijímajú, pomáhajú k tomu, aby tam tie vady boli eliminované alebo úplne vylúčené. Funguje to, pretože ja sama som s tým mala brutálne problémy ešte dávnejšie a fakt proste aj to telo vtedy, keď je nejakým spôsobom takáto odchýlka v rámci chromozómov, v rámci proste všetkého toho vývoja toho dieťatka, jednoducho to telo si samo pýta banány a hrušku. To znamená, že je tam aktivácia nervovej činnosti, či čo sa týka u maminky, lebo je pod tlakom, alebo čo sa týka dieťatka v rámci vývoju. A to isté aj tie hrušky. Hej. A hrušky vlastne tým, že ich ženy papajú, ale to je jedno, či ste tehotní, nie ste tehotní, aj muži, vlastne aktivujú ten pohyb čriev a obrovský pomáhajú k tomu vyprázdňovaniu a hlavne v dnešnom sedavom zamestnaní, kde pracujeme viac hlavou ako telom. To znamená aj pre deti, pre ľudí a všetkých, ktorí sú nejakým spôsobom na nervovej činnosti aktívni. A čo sa týka tých figy, tam treba dať potom troška pozor v rámci tejto kompozície hruška a figy, pretože treba začať postupne pomaličky s tým pridávaním do jedál alebo priamým jedením v rámci vody, v rámci ja neviem, tvarohu alebo nejakej kyslej smotany. Tam treba opatrne z toho dôvodu, lebo figy sami o sebe sú také prírodné preháňadlo. A niekedy proste tým, že naše tie čreva sú proste zanesené a majú obrovský potenciál v sebe všetkých tých jedov, niekedy môže dôjsť k tomu, že keď človek sa predtým o seba nestaral pri týchto biotopingoch a neraz to preženie, že chcem ozaj proste si dopriať, chcem ísť k tomu zdraviu a tak, že dôjde k takej aktívnej hnačke. A vtedy vlastne tým, že žalúdok a srdiečko sú prepojené priamo nervovou dráhou, a môže vám pri tej hnačke prísť zle. Môžete zároveň aj zvrácať, pretože tých kyselín a toho balastu je príliš veľa, tak môže spustiť aj zvracanie a môže spustiť vlastne aj hnačku a vtedy sa tá hladina cukru rozkolíše
a tá žena môže odpadnúť, alebo ten muž môže odpadnúť. Takže pokiaľ viete, že sa nestaráte o seba a máte to jedlo také, aké máte a nemáte proste zmienku o tom, čo všetko môže nastať, radšej pomalšie a postupne navyšovať, ale k tomu cieľu na 1,000,000% dôjdete. A prečo zasa je to pre mňa v tomto všetkom, to, čo teraz rozprávam, unikát, tieto biotopingy? Z toho dôvodu, pretože keď máte všetky tie reflexné zóny v rámci toho hrubého čreva zanesené a nemáte ich otvorené, tie reflexné zóny nie sú proste fakt otvorené na prijímanie nutričnej výživy, tá nutričná výživa sa k vám nedostane a udeje sa to, že vy síce prijímate, poviem, výživové doplnky, zastudené lisované oleje alebo náš unikátny CBD olej, ale jednoducho, alebo veľaby, ale nič necítite. Proste je to strašne pomaly. Jediné, cez čo sa vlastne všetka tá nutričná výživa strebáva vo vašom tele, sú vlastne slinné žľazy a ústna dutina, inak v črevách katastrof. Čiže to strebávanie je pomalé. A tým pádom, poviem, vás to stojí aj čo sa týka peňaženky veľa, hej? Pretože jednoducho fakt musíte do toho veľmi veľa investovať. Kdež keď vy si na začiatku dáte tieto naše biotopinky a predpripravíte si sliznicu žalúdka tenkého hrubého čreva na vstrebávanie CBDčka, veľabov, čajov, esenciálnych olejí v rámci čuchových vnímov, v rámci pokožky. Jednoducho to vstrebávanie bude neskutočne aktívne, pretože vaše telo bude na to predpripravené a všetko to, čo mu dáte, jednoducho začne nasávať a začne vás štartovať k tomu zdraviu. Ono sa to fakt oplatí na začiatku investovať do tej očisty toho čreva. A zasa, ako som na začiatku hovorila, pre mňa je to unikát z toho dôvodu, pretože keď zoberiem samo o sebe psílium, šrámuje čreva, toto krásne, nielenže postupne čistí starostlivo, aj tá dávka je nastavená tak, aby vám to išlo v prospech zdraviu, neprekračovať ju. A keď to začnete do svojho tela dávať, nebude to iba o detoxikácii, ale bude to o tom, že jednoducho to telo začne s vami pracovať. Vy sa začnete v tom tele cítiť fajn, budete mať príval energie. Tam nie je o čom. Takže preto to by mala mať každá domácnosť a naše biotopingy vo svojom jedálnom lístku, aby sme pracovali preventívne, aby sme nešli do tých ťažkých stavov, aby sme boli zdraví. Takže z mojej strany všetko, ak by boli nejaké otázky, kľudne sa môžete spýtať. Ak nie, rada ukončím naše stretnutie. Vidím tu jeden komentár, áno, sú bezlepkové, ako som hovorila, čiže aj napriek tomu, že obsahujú pšeničné otrúby, sú zbavené lepku, čiže nemusíte sa báť.